Ženy, ktoré prijali pozvanie najsilnejšej vládnej strany Smer, sociálna demokracia, privítal na oslave Medzinárodného dňa žien zabávač Peter Marcin. Sviatok Medzinárodný deň žien, ktorý dnes by sme chceli spolu osláviť a pripomenúť si. Ja si myslím, že Medzinárodný deň žien má miesto v kalendári však. Určite áno. A že je, myslím, veľmi príjemné, že strana Smer sociálna demokracia venuje tomuto sviatku takú vážnosť a pozornosť, pretože naše ženy si zaslúžia, aby sme im venovali pozornosť samozrejme celý rok, ale aj aby mali svoj sviatok, aby sme im tento sviatok spríjemnili. Hlavným hostiteľom večera bol predseda strany Smer sociálna demokracia a predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico. Ďakujem vám, že ste prijali pozvanie na spoločné oslavy dňa, ktorý my v Smere v sociálnej demokracii stále rešpektujeme a budeme rešpektovať. 8. marca 1908 viac ako 40 000 žien v New Yorku, ktoré pracovali v textilnom priemysle, štrajkovali za skrátenie pracovného času z 10 na 8 hodín, ako aj za lepšie pracovné podmienky. A bol to taký významný protest žien, že prakticky celý svet si osvojil tento deň ako deň žien a odvtedy sa aj pravidelne oslavuje. Dokonca v Československu sa prvé oslavy Medzinárodného dňa žien konali v roku 1921. Piešťanské ženy pozdravil aj minister vnútra Robert Kaliňák. Pekné odpoludne, podvečer, milé dievčatá a dámy. Musím sa priznať, že tak ako niekedy hovoril náš predseda, neviete si predstaviť, aké je úžasné aspoň na chvíľu sa stretnúť s normálnymi ľuďmi. Osláviť Sviatok žien prišiel aj minister kultúry Marek Maďarič a minister zdravotníctva Richard Prašík. Spoločne potom zabávali prítomné dámy počas polhodinového vstupu vlastnými historkami a vtipmi. Večer tak plynul v príjemnej atmosfére a priateľskom duchu. Smile to me, fuck it up. You know well what is happening. Now I know I wasn't